Zdravím. Ahoj. Už ste to počuli? Hrozné. Príšerné. Ako mám zbaliť seba a rodinu tak rýchlo? Veď to nejde len tak, to treba všetko premyslieť, naplánovať. Prepáčte. Ale pravdu, ja som to tiež nezbalil tak rýchlo. Nie, pretože ja som zbalila teba. Počkaj, to už čo by bolo, keby nás niekto načapal? Tak by sme boli načapali. Nie, my máme pravidlá, tie musíme dodržiavať. Musíme byť absolútne mimo podozrenia. Jasné. Dobre? Že to bude ťažké. No, ja viem, že to bude ťažké, ale keby nás ktokoľvek čakal. Dobrý deň, dobrý.